Milí priatelia a priaznivci klezmeru, oslávte spolu s nami naše 25. narodeniny. Pripravili sme pre vás úplne nový koncertný program s názvom Korene Roots. Predchádzal tomu náročný výskum, zber piesní a príprava hudobných aranžmánov, na ktorých sa podieľali nielen členovia skupiny Samo Alexander a Andrej Werner, ale aj osvedčení aranžéri Dragan Mirkovič, Gregor Regeš a Mirka Halamová. Prežite spolu s nami večer židovskej hudby, ktorý je výnimočný aj tým, že je to náš prvý online koncert a v našom kapelovom kalendári má symbolické poradové číslo 1000. Tešíme sa na vás a ďakujeme vám za vašu priazeň a podporu. Môže to byť také pekné. Viac informácií nájdete na www.predpredaj.sk.